Takže čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. V tomto videu ideme rankapovať v Fortnite. Z Diamondu do Elitu zostáva nám takých 33%. Dúfam, že sa nám to podarí. Nie ako minulú hru, že som to video skúšala a absolútne sa mi nedarilo. Mal som úplne zlú mapu. Ja túto mapu fakt akože viem hrať útok. Čo je práve táto, nie tú inú. No a ďakujem, ak sa ti video páčilo. Tak nezabudni dať like a odber. A môžeš mi mrknúť aj na ostatné videá. Budem rád, ak by si ma podporil aj tam, lajkom. A ďakujem. Keď tu nejak to Kubo strihni, hej, aby uvidíme sa v lobičku a tam v lobby to strihni. Aby bolo... A ja sa musím sústrediť, ja to nechápem. Kokos. OK, už sme v lobičku. Takže paráda. Aha, to máme zase túto mapu? OK, tak by som skúsil retail. Môžete mi napísať, podľa mňa Fortnite už sa úplne zabudol. Úplne zaostalie. Nebaví akože hrať, len tieto OG znamená, sa nám ten originálny Battle Royale nehrá vôbec. Zahral som takú 2 turnaje kvôli odmenám, ale ináč to nehrám vôbec. Nebaví ma to fakt. Nechcem až tam čakať, takže dáme to Dusty Dogs. OK. Ja typujem, že to bude treba sa táto hra podarí. Kolabovať. Typujem, že hra bude nie je dlho. Ja si verím, nie je dlho moc. Dúfam. Nie je dlho. Bože, čo som spravil? Zabol radšej si. Ešte spravil. Tak. Dobre. Takto som mu nafajčil do hlavy. Shotgun. Musím to lagovať sám. Že to musí proste lagovať. To je zákon schválnosti a to hlavne tak. Tak ja rýchlo spravím, čiže som... Dobre, jdeme shotgun. Na level up som dostal. Ale mám taký pocit, že mi prináša absolútne šťastie, že mi to strieľa okolo hráča proste stále. Ja už to mám. Joj, som sa ale tak mi to laguje. Som som nahnevaný. Asi kvôli nahrávaniu. Nie, že asi, ale určite to bude kvôli nahrávaniu. Aha, tu je ešte. Typek asi nevie, že sa to dá strieľať. Ale ani mi nehovorí, že on to strhal. Oh, let's go! Let's go! To je jaká šanca. Musím snad teraz na video. Ale, no, konečne nejaká normálna zbraň. poď.
Pohromaň jedna. Alebo kamže tam. 23. To odkiaľ akože sa kaj tiečo ich živé? Ježiš, fifaj. No tak choď preč. Ty choď preč. Taká blbá auto shotguna. Ne. Poď, vybehni. Ja sa neviem sústrediť absolútne. Čo bolo? Veď som mu dal. Nevadí. Ideme. Jaj bože. Jaj bože! Čo ja robím? Čo som spravil? Čo som absolútne spravil? To je proste bot. Ja idem po ňom. To je proste bot. A ja som to istý. Som taktiež bot. Áno. Pekne ešte som tak. Čo to je? Áno.
Midas, čo? Áno, to bol Midas. Ja som sa tak dostal teraz. Ale chodol preč, taký emot. Let's go, kámo, mám to na videu. Let's go. Paráda, no. Elite. OK, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber. A môžeš mrknúť aj na ostatné videá. Čau!